Ahojte ľudia, ahoj Máši, toto videjko je presne pre teba. Bola si super moja rodina, a ešte si ma aj vychovávala. Áno, bola si staršia než ja. Aj si, pretože ty niekde stále existuješ. Len ťa nevidíme a možno nie si na našom svete, ale to vôbec nevadí. Skrátka, nehovorím, že bola si, pretože chápeme. Ty stále existuješ, ale veľa ľudí to proste hovorí. No, chodili sme spolu na chatu, boli sme doma, obsadila si Lilin pelech, ktorý aj tak nechcela, spávali ste spolu, no boli ste prakticky úplne jak sestry. No, musím hľadať aj to smutné. Lili je teraz smutná, takže... Ale ty sa nad tým nezamýšľaj, že si svoj život. Aj keď nevieme, či existuje nebo a možno je zlé. Jak, hej, tak možno ťa to tam bolí rovnako a si ešte plus sama. Takže keby bolo zlé a ty by si zostala tu, bolo by ťa to lepšie. Áno, bolelo by ťa to rovnako. Ale by si bola aspoň s nami a nebala by si sa. No nič. No, chodili sme s tebou na chatu a robili tak všelijaké veci. Moc sa ospravedlňujem za to, že som si ťa niekedy nevšímala, lebo chápeš, jak si bola staršia, už sa s tebou nedalo robiť toľko vecí. Ale aj tak, ja som vždycky sa tak nejak k tebe prihovorila, prišla som za tebou až do poslednej chvíle. No, bohužiaľ na tej poslednej chvíli som nebola u tatina, bola som u maminy. A preto mi je to ľúto. Tu máš nejaké fotečky, čo keď už ti odišli tie zadné nožičky. Musím povedať aj, jak sa ti to stalo. Odišli ti kluby a chrbát. Kňučala si posledné dni. Bolo to horšie. Raz si chvíľu chodila a potom to šlo len z kopca. No, už sa s tým nič nedalo robiť. Bohužiaľ, chrbtica a nohy sú dôležité. A tak už si nejak sama si lahla niekde a čakala do tej poslednej chvíle. Tatino sa z stredu vrátil do roboty a už ťa takú našiel. Musím to povedať, Máši, ja viem, že je to smutné, ale ja chcem, aby si to vedela. A neviem, bola by som šťastná, keby si videla toto video. Ale myslím si, že ty na internet nevieš používať a možno predsa len pokiaľ si v tom dobrom nebi sa premietajú tam hore videá pre tie zvieratá, ktoré tu s nami nie sú. Ale ty tu so mnou si a vždy budeš, pretože vlastne si v mojej hlave, si v mojom srdci a stále ťa vidím pred sebou. Stále počujem nejaké štekoty psov a stále tam počujem ten tvoj. Stále myslím, že na tej záhrade ťa niekde nájdem. Aj s tou Lili, jak proste ste spolu. A tak, maj sa tam dobre, mám ťa hrozne rada, Máši, a budem rada, pokiaľ sa niekedy ešte stretneme. To by som bola naozaj šťastná. Pokiaľ si v tom nebi na veky, dúfam, že si tam stretla babku, Dannyho a niekoho, koho poznáš. Snáď tam máš kamarátov. A ja zase pri tomto videu s tebou a s ostatnými ľuďmi, ktorí sa naň kúkajú, lúčim. A dúfam, že nikomu sa toto nestane, aj keď každému, čo máme psa, sa to predsa len raz stane. Alebo hociaké zviera. Je to hrozne smutné, ale všetko dobré raz skončí. A tu sa so všetkými lúčim sa s Mášou, aj keď s tou sa nelúčim, stále ťa vidím, ale s ľuďmi sa v tomto videu lúčim. Tak ahojte ľudia, Máši, ty tu so mnou ešte zostávaš. Dúfam, že veľmi dlho budeš ešte v tej mojej hlave. Tak ahojte.